Michael, s istotou môžem povedať, že muž, ktorý sa k tebe blíži, je ten, kto sa vlámal do kancelárie FBI. A ten disk? Zdá sa, že ho má pri sebe. Michael, ten muž je ozbrojený a nebezpečný. A ja si s ním neporadím? Pravím len, že ak budeš potrebovať pomoc, som ti k dispozícii. Občas je ťažké nájsť čierny Mustang. Michael, určite nepotrebuješ pomoc? Vidíš? Nepotreboval som pomoc. To hovoríš mne? Ticho. Vezmem si disk a aj zbraň. Podľa mňa bezvedomie len predstiera. Dobre, Starky. Čierny ľad, Michael? A prečo nie? Aktivujem čierny ľad. S radosťou odstránim ten plot pomocou laserá. A už začínaš byť opravný. Kde je Rivajová? Vyšetrovačka 1. Kde je Torres? V DC, vráti sa až v stredu. Greyman? Pripravuje sa na ekoaudit. Príde zelená poradkyňa. Si dobitý. Pozri si toho druhého. Nemáte tu niečo tvrdšie? Pre koho to je? Chcel som upgradeovať počítač. Ako ste vošli do chránenej zóny FBI? Som vytrvalý a cieľavedomý. Na tom disku sú súbory o protiteroristických akciách. Bola to len taká fúška, ktorú som vzal cestou z mesta. Viete, čo znamená zahrávať sa s nami? Poznáte zákon o ochrane vlasti? Žiadny advokát a žiadny súd. Priama linka na Guantanamo. Máte rád kubánsku kuchyňu? Anchorage. Čože? Povedal som Anchorage. Chcem sa dohodnúť. Kit, prever prsten v súvislosti s Anchorageom na Aliaške. Je to prsten s vyobrazením panny, 6. astrologickým znamením zverokruhu. V astrológii sa panna považuje za typické ženské znamenie. Nevybral som si ho plechová huba. Každý dostal znamenie a prsteň. Nepoužívame mená. Pán ružový, pán biely a pán čierny vyšli z módy? Kozorožec asi nevidel Rezervoár Dogs. Mená s motívom farie prvýkrát použili vo filme Prepadnutie vlaku z Pelhamu. To som vedel. To je jedno. Bol som na jednej akcii s výplatami v Anchorage. Mám si vyzdvihnúť podiel. Potvrdzujem krádež výplat v Anchorage. Zabili pri nej 2 ochrankárov. S tými vraždami nemám nič. Ukradli $4 milióny a pri operácii každý plnil úlohu na svojom úseku. 6 zlodejov, špecialistov. Zdá sa, že nik nepoznal identitu ostatných. Poznali sa len podľa znamení zverokruhu. Počuli ste to? Aliaška? Žiadny zo zlodejov nebol identifikovaný či zatknutý. Neznášam zimu. Nie náhodou vodu? Sneh je zamrznutá voda. Plechová huba má pravdu, ale niečo vynechal. Šéf sa volá Kozorožec. Je to expert na pranie peňazí. Ak mi dáte imunitu na krádež výplat a toho disku, dám vám členov zverokruhu. Veď sa navzájom nemáte poznať. Až do dnešného dňa. Máme sa stretnúť a prebrať ďalší záťah. Dajte mi plošticu. Si panna. Alebo panic. Akurát sa voláš Mike. Tu je miesto stretnutia s kozorožcom. Nie je to Aliaška? Určite by si nechcela ísť. Nemôžem, dnes máme ten ekoaudit. Máš šťastie, kryťa bude Billy. Billy? Porezal som sa na papieri, štípe to, bože, to štípe. Nemôžeš klieštikmi zneškodniť poplašný systém, na to je nutný odborník. Si počítačový macher? Hrávam PlayStation. Odchod do polhodiny. Kamoš, ja ťa nesklamem. Ver mi. Nič v zlom. Ale myslím si, že nebudeš mať do čoho pichnúť. Budem robiť v utajení. Kit, generátor otlačkov. Generátor otlačkov aktivovaný. Michael, prosím ťa, prilož ruku na panel. Prekryl som otlačky panny tvojimi.
Myslím, že to nebude potrebné. Mám prsteň a členovia Zverokruhu sa nevideli. Michael, smiem sa opýtať, prečo ma ten muž vo vyšetrovacej miestnosti volal plechová huba? Lebo to bol kretén. Naším cieľom je recyklovať všetko, čo sme dosiaľ museli vyvážať. A čo tajné spisy? Skartujú sa a spália, ako to žiada FBI. Problém tohto storočia ste vyriešili ako v minulom. Žiadala som pre nerecyklovateľný papier povoliť kompost na báze enzymov. Žiadne CO2, oxid dusnatý či toxické Len enzymy, metán. ktorým vykúrime celé poschodie. Hovoríte ako technička. PhD z mechaniky. A ja, MIT. Kde ste promovaní? Na Stanforde. Vážne? Už si sa zoznámila s mojou dcérou? Ahoj, Tess. Ahoj, Charles. Vstupujeme na potenciálne nepriateľské územie. Nezdá sa ti, že tak trošičku preháňaš? Medzi najbežnejšie ťažkosti patrí pokles hladiny cukru v krvi, nedostatok spánku a stretnutia s nebezpečnými domorodcami. Sľubujem, že budeme obozretní. Vegas, miláčik. Vegas! Televízia Joj uvádza Knight Rider. Keby nás spolu videli, si môj brat. Prišli sme hrať, piť a baliť baby. Len to nepreháňaj. Možno budem potrebovať počítačového experta. Nemôžem sa opäť, keď mám počítať karty. Smiem vám pripomenúť, že z každého kasína v Las Vegas vás vyhodia, keď budete podvádzať? Veď to nie je protizákonné. Aj tak skús radšej zostať triezvy. Hej, kryjem ti chrbát. Vieš, čo sa hovorí o Vegas? Prídeš na dovolenku a